Ráno to bol, ak sa nemýlim, ešte bežný deň, keďže tie udalosti sa stali večer. My sme ešte mali normálne na Intraku, ja som v tej dobe študoval v Košiciach, Vysoká škola technická. Skôr taká eufória a nadšenie, ako mladí ľudia, hej. Volám sa Milan Bednárik, pochádzam z Prievidze, zo Slovenska. V Londýne žijem 10 rokov a celých tých 10 rokov, čo som tu, pracujem v kuchyni. Hneď ak to vzniklo, tak bolo to hodne spontánne vlastne medzi tými študentami na tých školách, že sme sa vlastne dali na stranu kolegov z Prahy v tej dobe, hej, a vlastne išlo to naprieč celou republikou. Praha, Brno, Ostrava, Bratislava, Košice. Všade sa vlastne tie vysoké školy boli prvé, ktoré sa pripájali a vlastne spolu s divadlami. Takže tak akože s ľuďmi, s ktorými sme sa rozprávali normálne aj o tých všetkých pomeroch, aj to, ako to zmeniť, hej, vtedy. V podstate už v tej dobe tie silové zložky vlastne ani už skôr blokovali občas nejaké tie veci, aby nám teba zabranila, ale akože by tam nejaké násilie bolo, nepamätám si. Vlastne ono sa to stalo asi len na tej národnej tříde v Prahe a potom už tie ostatné, vlastne tie väčšie a väčšie protesty už boli skôr bezkonfliktné, by som povedal, že sa stále viac a viac ľudí k tomu pridávalo a vlastne aj silové a bezpečnostné zložky nezasahovali. Do začiatku sme s tým pocitom tam išli, že áno, stať sa to môže, hej, no. Ale stále vrajím, že už bola to veľká masa ľudí, hej, čím ďalej toho bolo, každý ten protest bol väčší a väčší a nebolo to len v Košiciach, bolo to asi v každom tom veľkom meste. Partia ľudí, čo sme viac robili cez to koordinačné centrum, sme si tak so smiechom rozprávali, že už bez pasu nevidíme ani z domu, hej, takže vlastne v tej dobe človek nosil pri sebe pas a nevedel, čo sa stane, že v tom momente som bol asi aj presvedčený o tom, že keby zasiahli nejaké tie represálne zložky viacej, tak asi človek utečie z krajiny. Zmenilo sa spoločenské zriadenie. Možno sa malo zmeniť viac a hlavne v tých našich krajinách Strednej Európy asi podstatne viac a možno to nenaplnilo všetky tie očakávania, ale tá eufória bola veľká. No, človek zrazu mohol, hej, nemusel. Človek dostal nové možnosti, hej, ktoré napríklad v tom socializme neboli. Tá najúžasnejšia je možnosť cestovania, hej, a sloboda, čo je asi to najviac, čo je. Môj názor je, že určite teraz, hej, a nemyslím si len, že preto, lebo žijem tu, hej. Myslím si, že aj život na Slovensku, napriek tomu, že nie je jednoduchý a ani pri tejto vláde ani jednoduchý nebude, je stále lepší, ako bol za komunistov, hej. Spomienkový optimizmus niektorých ľudí dosť nechápem. Lebo ja si naozaj pamätám, čo bolo v obchode, hej, aj keď to stálo málo, tak to väčšinou nebolo, takže mne bolo figu platné, že to stálo málo, keď som to nedostal. Sloboda nie je samozrejmosť a ono všetko, čo je zadarmo, si človek neváži. A je jedno, či je mladý alebo starý. Akože za všetko, čo si musíš tvrdo odmakať, si to oveľa viac vážiš, ako keď niečo dostaneš.